Ďalšej strednej škole hrozí zánik. Medzi študentov zavítal známy reper. Podnikavé ženy v Hrubej Bašte. Dobrý večer, pred nami sú piatkové správy Bardejovskej televízie. Vitajte pri ich sledovaní. Nula študentov v budúcom školskom roku. Takýto stav hrozí aktuálne dvom školám v našom meste. Súkromnej strednej odbornej škole a súkromnému gymnáziu. Avizovala to riaditeľka súkromného gymnázia na mimoriadnom rodičovskom združení. Stretnutie žiakov, učiteľov a rodičov sa uskutočnilo v stredu podvečer v priestoroch jedálne základnej školy na Vimbargu. Chceli sme pozvať rodičov a žiakov, aby sa dozvedeli o rozhodnutí z 12.11., kde bolo stretnutie riaditeľov stredných škôl o racionalizácii alebo optimalizácii stredných škôl v Bardejove. Nesedíme, neostali sme tak, nezaspali sme na lavíno, ale keby ste sa chceli aj vy nejako vyjadriť, bola by som veľmi rada. Pre nás naša práca nie je prácou. To je naše poslanie, to je náš život, ktorý nepočítame. Rozprávali sme tu v podstate o našej škole. My sme žiadali pre budúci školský rok jednu triedu, počet žiakov 31 a dostali sme 0. Takisto ako súkromná stredná odborná škola. Ja som v štvrtok bola na ministerstve školstva, jednoducho dali sme tam námietku voči tomu, žiadame jednoducho ďalšiu triedu na ďalší školský rok, pretože to vnímame ako diskriminačné rozhodnutie. Je to slušné, je to čestné, že naši učitelia, ktorí sa naozaj snažia, robia pre nás všetko, aby dostali zo dňa na deň informáciu, že škola dostala 0, je koniec. Určite to vnímame ako veľmi negatívny jav našej spoločnosti. Pánom riaditeľom z celého Prešovského kraja sa to predloží iba na stôl ako hotová vec. Neviem, prečo by sa malo zlikvidovať práve súkromné gymnázium, keď na rôznych súťažiach títo žiaci dosahujú veľakrát lepšie výsledky ako žiaci z verejných škôl. Vyjadrili sa žiaci prostredníctvom predsedu žiackej školskej rady a rozhodli sme sa, že jednoducho to tak nechceme, ani to tak nenecháme, lebo si myslíme, že súkromná škola by v meste mala byť, pretože je to zdravá konkurencia pre ostatné gymnázia alebo ostatné stredné školy. Takže sme sa dohodli, že to budeme bojovať ďalej. Dali sme nejaké odvolania na ministerstvo, na vyšší územný celok a žiadali sme o stretnutie z odboru školstva vyššieho územného celku a pokiaľ to tak nebude, tak ste počuli rodičia, pristúpi aj ku štrajku. Minulý piatok bolo na hotelovej akadémii Jana Andraščíka živo. Do školy totiž počas oslav dňa študentov zavítal známy reper Myself. Bratislavský reper Michal Švehla, známy ako Myself, odohral pre študentov exkluzívny koncert v školskej telocvični. Za mixom stal producent väčšiny jeho skladieb Grizzly. Tento koncert sme zorganizovali ako odmenu pre našich študentov za ich ochotu spolupracovať, za ich aktivity, za ich aktívne zapájanie sa do rôznych akcií, do rôznych odborných aktivít, do rôznych odborných súťaží a za úspechy, ktoré v podstate dosahujú v týchto súťažiach. Tak sme sa vlastne zhodli na tom, že je to vlastne žáner, ktorý medzi nimi beží momentálne, tak sme im chceli byť trošku bližší a urobiť im radosť. Super, ľudia boli výborní, takže bavili sme sa aj my. Dúfam, že sa do Bardejova čo skoro vrátime. Áno, osobne sa koncert páčil? Áno, veľmi sa mi páčil. Pekný bol. Ktorú skladbu najradšej? Všetky. Mám to rád, tá poslaná je super, ale aj Rolls Royce. A schody do neba, topky. Talisman. Talisman. Talisman je mega. Talisman, všetci. Talisman, to je srdcovka. Mám to rád. To by ste odkazali Myself-u. Že je úžasný. Nejaké najbližšie budúcnosti určite budem pokračovať v trende vydávania tých singlov. Na budúci rok v máji už mám skoro dokončený nový album, takže budem sa venovať jemu. To treba sa posúvať, netreba sa obmedzovať na jeden žáner, to je zbytočné. Nebude to striktne rapový album, to určite nie. A nepoviem ani, že žáner, ale ľudia ma určite nájdu v také polohe, v aké ma ešte nepočuli. Pozdravím všetkých ľudí z Bardejova a teším sa, keď sa spolu uvidíme na nejakej veľkej akcii znovu. Uplynulý týždeň, ako sme už avizovali, v stredu podvečer v kultúrno-komunitnom centre Bašta sa uskutočnila zaujímavá prednáška pre ženy v rámci projektu Stanca podnikavou ženou.
a my sme sa na túto prednášku vybrali aj s našou kamerou. Prečo vy ste sa dnes rozhodli tu prísť? Zo zvedavosti pozrieť sa. Nové aktivity teraz Bašta spúšťa, tak prišli sme sa pozrieť. Očakávania organizátorky tohto podujatia boli jasné. Ako organizátorka očakávam, že sa ženy trošička nabudia a postupne sa posunú vpred a možno budúci rok niektoré z nich aj začnú podnikať. Projekt bol a je určený všetkým ženám, ktoré sa chcú posunúť v osobnom či pracovnom živote. Celá prednáška smerovala k tomu, aby tá žena našla v sebe ten potenciál, aby nemala tie strachy, ktoré väčšinou pri tom podnikaní vznikajú, a postupne aj tie kroky, ako sa dostať k tomu, aby som začala podnikať, ako sa spropagovať a ako uspieť na tom trhu, ktorý si povedzme úprimne nie je ľahký. Čo teda ako prvé by mali ženy urobiť, napríklad, ak sa rozhodnú pre podnikanie? Preto naozaj odpútať sa od tých hmotných vecí a začať upratovať. To prvé začína vlastne od toho začať od seba a nastavenie tej domácnosti, toho vzťahu. Takže to prvé, čo začína, je vlastne upratať si svoju domácnosť, to je základ. Nájsť tú seba dôveru, seba hodnotu, veriť sám sebe. Následne na to je nastaviť si to aj takým spôsobom, aby vedeli nájsť si čas na seba. Nájsť si čas aj na to, aby vypli, aby oddychovali, relaxovali. Potom je tam čas na partnera ako ďalší krok a potom sú deti. Naschvál to hovorím v týchto krokoch, lebo presne tak to má ísť. Väčšinou robia to, že najprv dajú na prvé miesto deti, potom je partner a keď zvýši čas, tak ja. Ako zdôraznila Ľudmila Andrejková, potom sa to všetko dá ľahšie zvládnuť, aj to podnikanie. Keď som ja spokojná, tak dobre komunikujem s partnerom a to vidia deti a tým pádom vlastne tie deti sú oveľa kľudnejšie, pokojnejšie a celkové tá potom domácnosť funguje tip-top. A tu je ešte rada pre tie ženy, ktoré už podnikajú. Keď už podnikajú, tak jednak to, aby dávali o sebe vedieť. Aby možno nepropagovali iba priamo tú značku, ale samého seba. Pretože potom, ak sú odprezentovaní oni ako osoba, tak ľahšie sa im predáva potom čokoľvek. A kto prišiel s touto myšlienkou podpory žien? To vzniklo v mojej hlave. Celú tú svoju myšlienku stavam na jedinečných ženách. Na to, že každá žena je jedinečná a každá má niečo v sebe to, čo iná nemá. Preto sa vlastne nemajú ani porovnávať, ale hľadať tú jedinečnosť. Službu pre získanie elektronického podpisu cez internet už môžu využiť aj používatelia operačných systémov Linux a operačného systému Mac, kým po štarte služba fungovala len pre operačný systém Windows. Získať certifikáty pre e-podpis bolo pred spustením špecializovanej online služby možné len osobnou návštevou policajných pracovísk dokladov. Online službu využili žiadatelia o e-podpis od októbra vo viac ako 10 000 prípadoch. Aplikácia automaticky zistí stav certifikátov na čipe občianskeho preukazu. Ak ich používateľ nemá alebo sú neplatné, ponúkne ich vydanie. Aktualizácia softvéru na čipe občianskeho preukazu prebehne cez zabezpečený komunikačný kanál. Používateľ si sám nastaví PIN k elektronickému podpisu a tiež PUK, pomocou ktorého v prípade potreby PIN odblokuje. Systém mu v ďalších krokoch vydá 3 typy certifikátov. Slovenská republika pred rokom hromadne zrušila takmer 300 000 elektronických podpisov z dôvodu ich potenciálnej zneužiteľnosti. Podľa informácií Ministerstva vnútra Slovenskej republiky od 31. októbra 2017 sú bezplatne poskytované bezpečnejšie typy certifikátov. V súčasnosti môže elektronicky podpisovať takmer 160 000 držiteľov občianskych preukazov s čipom. Všetky elektronické služby poskytované štátom nájdete na ústrednom portáli verejnej správy www.slovensko.sk. Folklórny festival Makovická struna sa túto sobotu uskutoční už po 46. krát. Viac už v nasledujúcej pozvánke. Makovická struna je už tento týždeň v sobotu. Začína sa popoludňajšou prehliadkou a večerným galakoncertom. Večerný galakoncert je už prehliadka finalistov. Hej, písla, ja prehliadka Makovická struna je dvojdňová. Prvý deň v sobotu sa prehliadka koná u nás v Bardejove o 15. a o 19. hodine a ďalší deň je galakoncert v Čiernom Orli v Prešove. Aj tento rok bude mať Makovická struna svojich hostí. Jedným z hostí bude národná umelkyňa Ukrajiny,
Lesia Horová a druhým bude skupina Aria z Ruského Kerestu. Vstupenky si môžu kúpiť diváci v predpredaji v Tyku. Cena vstupenky pre dôchodcov z ETPčkárov je 3 eurá, pre dôchodcov 5 eurá, aj pre riadnych 5 eurá. Takže všetkých tých, čo si chcú pozrieť, či už to popoludní alebo večer, dobrú ľudovú hudbu, rusínsku, ukrajinskú, šarišskú, pozývame do športovej haly Mier. Bardejovskú obec veriacich grécko-katolíkov, ale i ďalšie cirkevné spoločenstva či umeleckú obec mesta a okresu zasiahla smutná správa o úmrtí grécko-katolíckeho kňaza publicistu doktora Františka Dancáka. Človek, ktorého si vážilo a malo v úcte mnoho ľudí, zomrel v nedeľu večer 18. novembra vo veku 79 rokov. Františka Dancáka, ktorý sa narodil 9. februára 1939 vo Varhaňovciach v okrese Prešov, všetci poznali ako aktívneho a činorodého človeka, ktorý bol nielen kňazom, ale i učiteľom, spisovateľom, osobným priateľom, dobrým poslucháčom, no predovšetkým duchovným v tom pravom zmysle slova. A napokon i zaneteným pútnikom, ktorý rád navštevoval pútnické miesta, ktoré, ako sám hovoril, sú miestami duchovného prameňa veriaceho človeka. Aj my sme sa s Františkom Dancákom stretli pri práci na výstave, v rámci ktorej prezentoval svoju publikačnú činnosť. Všetko, čo tu vidíte, to nie je výsledok jedného dňa. To nevzniklo od večera do rána, alebo od rána do večera. Tak ako povedal to jeden britský štátnik, Churchill, že ak chceme byť úspešní, musíme pracovať aj vtedy, keď iní sa bavia. S kňazom Františkom Dancákom sa bardejovská verejnosť navždy rozlúčila dnes zádušnou svetou liturgiou chráme svätého Petra a Pavla v Bardejove. Česť jeho pamiatke. To je zo správ na dnes všetko. Pri správach sa uvidíme opäť v utorok na budúci týždeň. Užite si pekný víkend. Dovidenia.